Najväčšie vojny majú na svedomí rodinné vzťahy. Kdybych mu porodila syny místo devčat, tak som ešte teď mohla byť kráľovnou Francie. Sledujte neurodzený boj o kráľovský trón. Bože, jak ja som rád král. S výnimočnou Glenn Close. V historickej dráme Lev v zime. V nedeľu o 20:20 v dvoch častiach za sebou na Jednotke.